síce nikdy nikomu neradím, nikdy nikomu nepomáham, okrem môjho malého dieťaťa prirodzene. Toto je jedna z najnáročnejších vecí, s ktorou som sa musela v živote vysporiadať a stále musím. A dennodenne sa stretávam s ľuďmi, ktorí jednoducho nevedia, čo s tým. A síce častokrát sa mi stane, že mi niekto povie, alebo sa ma zúfalo pýta, alebo sa vypytuje zúfalo niekde v komentároch, v príspevkoch, alebo proste naživo, to je jedno, že majú nejakého závislého, blízkeho človeka a sú na pokraji síl a na pokraji zrútenia sa a nevedia, čo majú s týmto človekom robiť. Nevedia, čo majú so sebou robiť. Že už to toľkokrát skúšali ho zachrániť, mu pomôcť a bezvýsledne. Ba dokonca sa to ešte zhoršilo. Jak by taký ne, samozrejme, že sa to zhoršilo. Pretože vec, ktorú si neuvedomujete, je, že vy ste chorí s tým človekom. Vy ste tzv. Spoluzávislí. Tudíž keď máte doma alkoholika, hovorí sa, že alkoholik zničí priemerne 5 životov za svoj život. Stiahne so sebou v priemere ďalších 5 ľudí, a čo je najsmutnejšie, častokrát to bývajú práve deti. A to isté sa stalo aj mne. Môj otec je alkoholik. Tesne potom, čo som sa dala ja liečiť z alkoholizmu, je tomu 7 rokov dozadu už. Následné roky, už ani neviem, koľko to trvalo prakticky, ešte povedzme donedávna, som sa užierala a ničila tým, že musím predsa tomu otcovi nejako pomôcť, keďže sebe som dokázala pomôcť, musím aj jemu. To je prvá vec na začiatok, ktorú vám musím povedať, že ja viem, aké je to neskutočne ťažké a náročné, pretože je to, čo si budeme hovoriť, je to váš blízky človek, vy ho nechcete nechať padnúť, vy nechcete dopustiť, aby sa mu proste diali tieto hrozné veci, vy mu chcete pomôcť, no ale práve najkomplikovanejšie na tom je, že práve závislákovi, čím viac sa snažíte pomôcť, tak tým mu vlastne ubližujete jemu a ubližujete sebe a stávate sa tzv. Spoluzávislým. Naozaj na to existuje termín. Ak žiješ alebo si vyrastal s alkoholikom, tak existuje na to pojem DDA, takzvané dospelé dieťa alkoholika, to som napríklad ja. A potom je termín, že si spoluzávislí, to sú napríklad manželky alkoholikov a tak ďalej. A títo spoluzávislí sú častokrát ešte oveľa viac chorí, než ten samotný závislák. Toto je niečo, čo je tak strašne málo rozšírené povedomie o tom, že to vôbec existuje a že samotní spoluzávislí členovia rodiny by sa mali akutne dať tiež liečiť na nejaké liečenie a mali by podstupovať takisto nejaké podporné skupiny a vyhľadávať terapeutov a tak ďalej, že je to až strašidelné, ako málo sa o tom hovorí a že je to úplne desivé, keď zbadám niekde alebo si vypočujem srdcervúci príbeh, keď proste niekto sa znovu snaží samého seba ničiť a likviduje samého seba nevedomky s tým, že má pocit, že tou sebadeštrukciou pomáha vlastne tomu závislákovi. Že to je proste strašné. Znovu a znovu tam jednoducho vidím seba a je to hrozné. Trvalo mi naozaj extrémne dlho vôbec sa nejakým spôsobom pozrieť tej pravde do očí. Trvalo mi stovky, jak nie tisícky hodín s terapeutmi, aby som jednoducho priznala na plnú hubu, že môj otec je jednoducho srab. A že sa na to vysral. Že sa vysral na samého seba, na všetkých, všetko zničil a neurobil ani za malíček, ani za nechet toho, aby urobil alebo uskutočnil nejakú zmenu. A veškeré moje úsilie o rozhovory, bola som jediná, ktorá sa s ním nejako duchaplne zhovárala, ktorá proste mala pre ňoho to pochopenie, lebo ja som si tým tiež prešla, že poďme to spolu vyriešiť, poďme jednoducho riešiť ten problém. A roky, fakt to boli roky, čo som samu seba likvidovala
a ničila som sa totálne, úplne proste som trpela depresiami, totálnym smutkom, zármutkom, že ako proste to sa predsa nesmie stať, je to môj ocko, on proste, ja mu verím, on zabojuje a ja mu pomôžem, strašne som pomáhala a akurát tak som sťahovala do truhly aj seba s ním. Nijako som mu nepomáhala. Trvalo mi extrémne dlho pochopiť, že ten človek je chorý, choromyselný do takej miery, že je reálne schopný využívať mojej zraniteľnosti a mojich citov a toho, ako moc sa o ňo bojím a toho, ako veľmi ako jeho dcera trpím tým, keď sa na ňo pozerám, že bol schopný jednoducho využiť tohto môjho zlomeného srdiečka, len aby treba so mňa vytiahol ďalšie peniaze. Alebo niečo podobné, pretože alkač je kvalitný manipulátor, alkač, narkoman, tak proste tam niečo konštruktívne ani moc neočakávajte a toto je to, čo by som ti chcela odovzdať. Dovol si to. Proste jedno veľké, dovol si to. Proste za mňa. Mne to pomohlo, keď som to prelomila, keď som to pochopila, že proste dievča je čas po rokoch triznenia sa, po rokoch dobrého dievčatka, ktoré plýtva svoju drahocennú, láskyplnú energiu, namiesto toho, aby sa starala o nejakých blízkych, ktorí za to stoja, ktorí proste niekam smerujú, aby som tú energiu investovala do mnohých vecí, aby som žila, hlavne ja, aby som žila. Tak namiesto toho som si proste dovolila si priznať, že ten hajzel mi strašne dlho ubližoval, reálne mi ubližoval, ma šikanoval a vylieval si na mne svoju alkoholickú frustráciu, zlosť, keď ma matka týrala, tak sa len prizeral a tak ďalej a dovolila som si ho vidieť reálnymi očami, nie tými očami dcéry, ale reálnymi očami, tak jak mi ľudia celé roky o ňom hovorili, aký je kokot, tak prvýkrát za život som povedala, že áno. Asi máte teda pravdu. Keď som sa na toho blízkeho prestala pozerať ako na nejakého blízkeho, keď som prestala byť pripútaná o to, že by veci nejak mali byť, že on by sa mal nejak správať a že by sa mal zachrániť, lebo ja si to tak predstavujem, že mi je to dlžný sa nejak napraviť, alebo neviem čo, a ešte, že ho ja som povinná aj napriek tomu, čo všetko urobil, respektíve neurobil ešte aj to. Takže ja som nejakým spôsobom povinná ho naďalej mať rada, povinná ho milovať. Ja som si vnútorne, proste sa vo mne niečo prelomilo, ako stalo to prácu, strašne dlhú, zdlhavú prácu. Sa vo mne niečo prelomilo a prvýkrát za život som si dovolila sa proste uvidieť toho človeka reálnymi, skutočnými očami, že je to jeden využívačný, samolúby, sebecký zmrt, ktorý nevie nič iné, len sa lutovať a smokliť nad tým, čo kdokedy mu v živote urobil. Dívala som sa skrátka na to po celý čas extrémne skreslene. Dávala som tam všetky tie náročné emócie, všetky tie úzkosti a na čo? Aby ma potom proste znovu využil a vytiahol som mňa zase nejaké peniaze alebo niečo podobné. No nie, proste. Ja vám to teraz otvorene a na drzovku hovorím o mojom akože biologickom otcovi, ktorého už ani nepovažujem za otca, pretože až tak ďaleko to celé zašlo. Tá jeho nečinnosť, neaktivita a lutovanie sa. Reálne, ak chcete natočiť podcast o zbabelstve a sebalutosti, tak choďte za mojim otcom. Hej, proste je to tak. Skrátka celkovo moji rodičia mi dali obrovský dar do života tým, že mne úplne v jednoduchosti sa stačí pozrieť na to, ako to robili oni a robiť presný opak a bude to v pohode. Lebo pre všetkých, ktorí hlásate, že ste nervovo zrútení kvôli závislému rodičovi, tak ja vás mega chápem. A pre tých, čo všade hovoríte, že vlastne sa extrémne trápite kvôli svojmu závislému dieťaťu, tak to si v živote neviem, ani nechcem si to ani predstavovať. Je to jedna z najhorších nočných mor, ktoré ma prenasledujú, pretože ja sama mám malinkého syna. A pri predstave, že aj jemu sa toto stane, že aj on do toho padne, tak ako zastrelte ma už rovno.
Takže si neviem predstaviť, aké je to ťažké. To ja ani si nedovolujem tvrdiť, že viem, aké je to ťažké. Každopádne tu existuje len jedna, jediná správna cesta, pokiaľ ty si psychicky zrútená kvôli akémukoľvek tvojmu blízkemu človeku. Tvoje riešenie, pokiaľ po opakovaných prosbách sa ten človek odmieta dať liečiť, odmieta vôbec prijať, že je závislý alebo niečo podobné, tvojou jedinou úlohou a jedinou správnou cestou je riešiť seba a to svoje psychické zrútenie. To sa stáva v podporných skupinách, v kluboch, anonymných alkoholíkoch strašne veľakrát, že príde nejaká zúfalá maminka vyklepaná, že chce strašne zachrániť svojho syna, narkomana, trebárs, dajme tomu. A že čo s ním mám robiť, ako ho mám presvedčiť, ako ho má presvedčiť a jednoducho je v tom strašne zaseknutá mne, akože láme srdce nad týmto, ale takto sa to vážne reálne deje. Prídu tí rodičia dosekaní, dostresovaní a jednoducho zúfali a zaseknutí, ako zaseknuté platne stále dookola to isté, že ako máme pomôcť tomu synovi, čo mu máme povedať. No a keď sa ich tí, ako proste tam tí členovia klubu, dajme tomu, opýtajú, že prečo tu nie je s vami, tak povedia, že nechce. Dobre? A oni stále, ako mu majú pomôcť, keď si nechce dať pomôcť. Týmto ľuďom je to strašne srdcervúce, je to strašne smutné, ale týmto ľuďom sa nedá za žiadnu mater, bohužiaľ, vysvetliť, že oni v tej podpornej skupine sedia pretože im sa musí pomôcť. Jasné? Psychologicky, terapeuticky, hociak. Že tomu človeku, ktorý tam sám od seba dobrovoľne nedošiel, sa nedá pomôcť. Preto som použila slovíčko dovoliť si to, dovoliť si myslieť na seba, dovoliť si dať sa na to prvé miesto, nech už je to akékoľvek ťažké, tak urobiť aspoň ten miniatúrny krok, aspoň si tak sama v sebe ako priznať, že to, že sa niekto rozhodne likvidovať a ničiť sa, používať seba deštruktívne správanie, nebodaj samovraždu alebo niečo podobné, v žiadnom prípade nie je moja chyba a je maximálne, nechcem povedať, že hlúpe, ale nesprávne. Je jednoducho nesprávne nechať samu seba zlikvidovať kvôli niekomu inému. Či je to rodič, či je to vlastné dieťa, jednoducho to nie je takto správne. Za seba ako za závislú naprosto čestne prehlasujem, že pokiaľ by do mňa niekto zvonku hustil, že potrebujem ísť niekam na liečbu a prosíkal by ma, aby som so sebou niečo urobila, jediné, čo by som urobila, aby bolo, že by som zneužila jeho citov vo svoj prospech, v nejaký môj zisk, trebárs, aby som mala strechu nad hlavou, trebárs, aby som mala ďalšie peniaze na tie drogy, alebo alkohol, alebo čokoľvek. Skrátka, tým úzkostlivým pomáhaním, tými emóciami sa bohužiaľ ten tvor, ten závislák len a len živí. To je proste tá krutá pravda. Tým, že sa nervovo budete rúcať, tým, že sa necháte samú seba alebo samého seba zničiť, akože sorry, otvorte trošku oči, ale práve týmto spôsobom nielenže nepomôžete tomu závislákovi, nielenže nepomôžete ani samým sebe, proste nevážite si tým pádom ani svoj život, pretože necháte samého seba alebo samú seba totálne zlikvidovať, ale vy mu práve týmto nechtiac napomáhate. Závislým ľuďom existujú určité pravidlá, určité princípy a určité stratégie, ktoré fungujú na závislých ľudí a sú jediné platné. Či sa vám to páči, či nie. Zavrieť dvere, dať prísne ultimátum, zavrieť dvere, vyhodiť závisláka z domu, odmietnúť mu nejaký prísun peňazí alebo nejakej nezmyselnej pomoci. To sú metódy, akými sa postupuje pri závislých ľuďoch. Nie, že sa budem ničiť, prosíkať ho a on bude z toho profitovať. On bude len chorejší a chorejší. Vy budete chorejšia a chorejšia, decid.